Dobre je. Nebrzdí? Potom vzduch. Nie. Môžete dať dole okuliare slnečné. Alebo takto ide. No. Robím mladých na Slaví. Ej, pivlatko pálenku. No jo. Ej, pivlatko pálenku. Budeš mať frajerku. No to. Ešte to tak. Ej, budeš mať frajerku. Ej, ak nebudeš pití, jak nebudeš pití, frajerka ti vrytí. Nepotrafím normálne to zvyk. Veľmi moja vnúčka. Zvyk? To je G, nie, to nie je G-durová. Neviem, čo mieša do toho. Taká A-dur. Alebo ani A-dur nie. Vnúčka, veľmi moja vnúčka. Ja robím na slabú paru. Hej. Nemusí. Tak to zoberie a naduje, že sa bojím, že mu vajíci vyfúknú. Hej, ale ja to nie je tak, ja to tak nerobím. Hej. Ani nechodíš vystupovať už takto? Ale chodím. Oslovili ma